A je 15. apríla 2024, vyše pol roka po parlamentných voľbách, vyše týždňa po prezidentských voľbách. Niekto sa raduje, je spokojný, niekto je jeden trošku spokojnejší však a niekto je v depresii. A ja by som teraz aj chcel hlavne zapíliť do vlastných radov, pretože tí slniečkári, progresivisti, nie len, že nás nepozerajú ani, ale už vôbec na to, aby nám verili. Hej. A chcel by som tu vytknúť jednu vec, taký nešvár, čo tu máme, že aby som nikoho neurazil, ale máme tendenciu veriť aj blbostiam. Niektorí z nás. Ja sa do tých debát veľmi ani nezapájam, pretože mi je to už aj trapné, aj blbé. Čo je také známe, veríme. Niektorí však chemtrail sú, že každú kondenzačnú čiaru označujeme za jed, čo sa to tvorí, fotí sa to, po Facebooku sa to dáva, čo to je, čiary krížom krážom. Ako nás tu práškujú len, hej. Potom nám vadí magnetický piesok zo Sahary. A vrcholom vedeckého analfabetizmu je plocho Zeme. Niektorí aj tomu dokážu veriť. Stretol som sa tiež už aj s takýmito presvedčeniami. Treba si uvedomiť, že kto to šíri, nie je to ani také podstatné, šíri to čo je od Zítka, neviem koho. Môžu byť kľudne osoby do alternatívnej scény infiltrované na to, aby sme boli zosmiešňovaní. A potom sa netreba čudovať, aký majú názor na nás ľudia, ktorí sú krmení len mediálnym senom z mainstreamu, tými bežnými informáciami. A kde sme na základe tohto potom aj zosmiešňovaní. No, ja sám sa potom niekedy cítim, alebo môžem cítiť až trapne, keď si o toto mne takto môže myslieť, že Ježišmaria, ty čomu veríš a toto a tento. Ja nevravím, že chemtrails nikdy nebol, veď už Sovietsky zväz pri olympiáde v Moskve v 80. roku sa snažili ovplyvňovať počasie leteckými technikami nejakými. Aj dneska sa práškujú polia, hej. Najnovšie z dronu som videl už niečmeliakmi. Piesok zo Sahary bol vždy magnetický, hej, obsahoval železo. A tá plochá zem, no... Čo má to povedať? Bolo mi to už od slniečkárov niekoľkokrát. Ty veríš na plochú zem a ešte neviem čo. Povedal by som k tomu toľko, že nie sú to vôbec ľudia, že by boli len sprostí a len ako ich my z tej scény, čo sme označovaní za dezolátov, od nich vravíme a čudujeme sa na nich, ako môžu byť takí hlúpi, a ide to až po nenávisť, až po nadávky nejaké. Treba si uvedomiť, že to je zrkadlom hlúposti oboch strán. Hej? Že není to v živote len o tom spraviť si z pročka dobrý deň, proste poukázať na ňoho, aký je kretén, ale je to o dennom živote a žiť v takýchto sférach mysle, že iba byť depresívny za niekoho a brojiť proti niekomu. Vravím, mám plno priateľov z toho iného brehu, dobre vychádzame, a keď príde na toto, tak mu poviem, počúvaj, veď všetci máme rovnaké potreby.
dýchať čistý vzduch, piť čistú vodu, jesť zdravé jedlo. Všetci chceme byť šťastní, chceme byť zdraví. Od toho štátu potrebujeme, aby dobre ekonomicky fungoval, aby dobre zdravotníctvo fungovalo, aby bola nejaká bezpečnosť v tom štáte, hej, infraštruktúra dobrá. Takže od tohto sa odrazme a tak môžeme pokračovať v debate, hej. Na tomto sa zhodneme. Lebo tlak vytvára len protitlak a keď budeme len bojovať a brojiť proti ním, tak takto nejakú zhodu a konsenzus v živote určite nedosiahneme. Dobre? Rozumeno?